už sú tu policajti, uvidíme, že čo budeš rozprávať. Dobrý deň, vy ste Áno, Diana Gabrová. áno, to ja som. Áno, áno. Táto slečna mi ukradla bundu a nechce mi vrátiť bundu. Ako to, že vám ukradla? Tá ukradla, veď ani na vložky, na gače nemá. Neviete, prečo pani nedáte na bundu? To je moje, ja som kúpila zo Sheinu. Ale potom mi dajte ďalšie. Ja vám dám oznámenie, kúkajte, vidíte, aj cena je tam, je to Naozaj, to je moje. tá bunda, takže jej to Ja musíte som dať za to teraz dala. dole. Ja jej to Lebo nevrátim, to je moje! Idete do basy. Idete do basy. Tak, ale pustite ma! Idete! Pustite ma! Do basy! Pustite ma! Idete do basy, teraz vás zavrieme. Lebo vy ste robili trestný čin. Dobrý deň, ja som prišla na návštevu u nás. Nemôžete ísť, len tak môžete ísť, keď budete mať len na 5 minút návštevu. Dobre. Nemala som kabát. Neskôr. Čau. Čau. Nechceš Toto byť ma so mnou čaje. kamarátka? Tam môžeme byť. Ale Ale ledine, keď mi dáš kabát. se odaj bunta sa zmirujem, ako to keď cinžal, Tenta láče, ale šaj mange požične, značal avile frajeriha. Kaj te na mange pale de zna, popale o brigi benkeraha, ne? Vem dáva tu ke No, nadara. tam je tu ke potom na budúce i žehninava. Tam láče, No no. tá, veď, Just me kaveja. Takže toto sme boli my. Tomočka Štigáni. Pokračované na budúce.